You can tell by the way she walks out, she's my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one's... Dovoľte mi, aby som vás v mene celej triedy pozvala na stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 27. novembra v Zlatom bažante o 17. hodine. Dúfame, že naše pozvanie príjmete. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Prajem vám úspešnú organizáciu výpravu priebeh celej tejto vašej prvej plesovej aktivity a zároveň vám prajem, aby ste naplnili očakávania aj počas maturitnej skúšky a všetko vyšlo podľa vašich predstav. Prajem vám veľa úspechov, šťastia, zdravia v tých prípravách. Ďakujem veľmi pekne. Zároveň vás prosíme o klasifikačný nárok, ktorý chceme slávnostne zapečatiť. Dobre, v poriadku. Jakub, ale zodpovedáš za tento klasifikačný nárok, že sa mi vráti nepoškodený. Nech sa páči. You can tell by the way she walks out, she's my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one is her chain. She's my girl, my super girl. And then she say it's okay, I got lost under the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry. And then she say... Vážená pani profesorka, milí spolužiaci, dovoľte, aby som slávnostne pripil na úspešné ukončenie školského roka. Dobrý deň, Jakub, donesol si, ďakujem veľmi pekne. Maj sa, dovi. Takže Simona, zajtra odúčiš piatok túto hodinu, druhá G občianska náuka, tretiu hodinu v tretej C občianska, téma ostáva tá istá, základy práva, trestné právo, rozoberete, prezentáciu majú žiaci, no a potom ešte túto jednu hodinu, štvrtú hodinu, telesnú výchovu, druhej F, tam môžete skúsiť aerobik si pripravíte. Dobre. Áno, zákazné stepové kroky. Jasné všetko, čo sa týka tejto problematiky? Áno, samozrejme. Ďakujem pekne, tak sa uvidíme zajtra. Dovidenia. Ďakujem pekne. Yeah, start from the bottom now. Počkajte, Alinko, môže pár otázok? Počúvam. Ako si spokojný so svojím výkonom v dnešnom zápase? Mohlo to byť lepšie. Ja si dosť pekne na tlačovej konferencii. Started from the bottom now, yeah. Started from the bottom, lick my Dobrý deň, prinášame vám rozhovor s najväčšou futbalovou hviezdou 4. B triedy s Pavlom Belasom. Spolu s Pavlom Belasom tu bude aj jeho tréner a manažér. Started from the bottom now, yeah. Started from the bottom, lick my big hairy buzz, nigga. Tak Pali, čo pre vás znamená futbal? Viete čo, venujem sa mu už dlhé roky, no a dúfam, že v tom aj zostane tak, ako to je a urobíme nejaké tie pokroky, ako som vždy chcel, celý život sníval. Toľko asi z mojej strany. Pán tréner, ako ste spokojní s výsledkami, ktoré vás Verenec doteraz dosiahol? Som veľmi spokojný, patrí k našim najlepším hráčom a ja si za to stojím, tak ďalší zápas bude aj kapitán.
Bol to talent už od malička, alebo si svoju formu tvrdo vymakal? Paliho poznám už od malička a viem o tom, že mal talent, ale väčšinu času mákal na sebe a to sa mi na ňom veľmi páči. A ako je to vôbec so školou, váš prospech a dochádzka? Viete čo, k tomu sa ja vyjadrovať nebudem. Dobre, čauku. Počúvaj, mohol by si mi prísť pomôcť dneska s tým kradnutím tej knihy? Vieš čo, tak o 10-15 minút. Dobre, sme dohodnutí. Díky, maj sa, čau. Pán manažer, čo to má znamenať? Prečo odišiel? Ja si myslím, že Pavol školu a futbal dobre zvláda a ďakujem za všetky vaše otázky a týmto ukončujem tlačovú konferenciu. Dovidenia. Všimla si ako reagoval na otázku s tou školou? V tom niečo bude? Hej, bolo to dosť divné. Musíme nejako prísť na spôsob, ako skontrolovať jeho dochádzku. Niečo vymyslíme. Mohli by sme ukradnúť triednu knihu. Presne. Teraz sa pokúsime nájsť triednu profesorku a prostredníctvom nej získať nejaké informácie o dochádzke a známkach Pavla Delasa. Á, pozor, akurát idú. No super, môžeme ich dostaviť. Dobrý deň, mohli by sme sa informovať o dochádzke a známkach vášho žiaka Pavla Delasa? Prepačte, nevyjadrujem sa. Prosím, niečo. Ja vám odpoviem. Pavol je vzorný žiak našej školy, ale žiaľ o dochádzke vám veľa povedať nemôžem, pretože to môžu vedieť len rodinní príslušníci. Ďakujeme. Počula si o tých známkach, ja tomu veľmi neverím. Ani ja tomu neverím, že má dobré známky a s tou triednou knihou zase to bolo nejaké divné. Musíme ju určite získať. Ja si myslím, že určite. Ako to spravíme? Neviem, rozmýšľala som nad tým, ale treba niečo vymyslieť. Podľa mňa by sme mohli niekoho podplatiť. Vidíš, dobrý nápad. Takých školníkov oni určite potrebujú peniaze. Presne. Ideme na to. Potrebujeme preháňadlo pre vratničku. Potrebujeme sa dostať do školy. A co za to? Potom sa vyrovnáme. No dobre. Tak 10 minút. Dobre, prídeme si potom. Čaute. Got color in your cheeks. Do you ever get that feel? No, čo má to? A sence sebe to. Ďakujem. Díky. Dobrý deň, pani školníci. Chceli by sme sa vás o niečo poprosiť. A o co také? Mohli by ste nám pomôcť ukradnúť triednu knihu 4. triedy? Mohli. To môžeme. A určite to nebude zadarmo. Aké to ponúkaš? Pre vás takto odmenu. Ale samozrejme, musíte nám slúbiť, že to spravíte. Počítaj. Robíme? Robíme. Bude tam dedukcia. Dobre. Takže môžeme sa dohodnúť? Môžeme. Tak. Môžeme. To málo. Ja môžem pridať, ale dám vám to až, jak splníte úlohu. Dobre, ten. Dobre. Ďakujeme za spoluprácu. V poriadku sa. Kto tam? To co? Varuj
Našli ste ju? Nie. Čo robíme? Volaj Paľovi. Nenašli sme ju. Nic. Nie no tu. Nic. To je najlepšie. Sledáme, ne? A už keď sme tu, dáme sa. A tu nie. Hej, aj tu nie, kolo papírov. Po flásku je. Dá, keď znám sa. Nie tu vôbec. Co zrobíme? Nic. Na nič. Na nič, ideme hed. A poďme. No co, Marto, ideme upratovať? Ja idem do kúpeľky, ty tu ostaň. Už si dopratala? No tá poď tu, hej, poď. No, poď. Co tam spadlo? Ja neznám. Máš popatrať? Ale to šmerdze z buze. Triedna kniha, 4. B. Si bohyňu, a co teraz? Tá zoberme. Dobre, hej. Hľadá sa triedna kniha, cena dohodou. 4. B, však to nie toto, co sme našli. Marto, co sa bereme? Tá metla, nie? No, môže buď. No serus môj. Sluchaj, videla mi ten status. A to šedá, jak dohodneme? Bo dať, co by nám trebalo, znáš, toto triednu knihu, to nielen tak si dáme. Po 15 minút pred školou. No dobre, ale švihni sebe. No dobre, serus. Zabitá. Hej, zabitá. No dobre, tána. Daj sebe, kamila. Počkaj, no! To poď.